Trebišovi očakáva veľmi náročný súboj, hlavne fyzicky. Sú veľmi dobre fyzicky pripravený tým, bojujú do poslednej minúty a dúfam, že napravíme naše zaváhanie z domáceho zápasu s Petržalkou a verím, že získame 3 body a potvrdíme rolu favorita. Určite sa tešíme aj na fanúšikov, verím, že prídu v čo najväčšom počte a zaplnia čo najviac autobusov a už sa aj na nich tešíme a keď prídu, určite nám veľmi pomôžu.